Dobrý deň. Vitajte v online časopise vydavateľstva Verlag Das Hofer, na ktorom sa vám budem snažiť vysvetliť princíp fungovania, využívania a práce s online časopisom ako takým. Čo je to vôbec online časopis? Je to nová forma získavania vždy aktuálnych informácií. Nemusíte viac každé 2 alebo 4 týždne čakať na nové číslo vo svojej poštovej schránke. Kdekoľvek máte pripojenie na internet a prístup na počítač či tablet, si môžete prečítať nové články, preposlať ich známym či položiť otázku nášmu autorskému kolektívu. O výhodách online časopisu si však povieme ďalej. Vydavateľstvo Verlag Das Hofer má vo svojej ponuke veľké množstvo online časopisov. Môžete si vybrať z oblasti účtovníctva, daní, miest, eurofondov, bezpečnosti, odpadového hospodárstva. Prejdeme však do samotného online časopisu. Toto je link, na ktorom vždy nájdete svoj online časopis. Toto je názov online časopisu, ktorý čítate a máte ho predplatený. V pravom hornom rohu v časti Zákaznícka zóna sa prihlásite pomocou svojho mena a hesla, ktoré od nás obdržíte e-mailom po úhrade ročného predplatného. V pravidelných intervaloch vás upozorníme, že vyšlo nové číslo pomocou aktualizačného e-mailu, ktorý pošleme do vašej mailovej schránky. Intervaly závisia od časopisu, ktorý si zvolíte, buď dvojtýždenník alebo mesačník. Najnovšie články nájdete v ľavej časti stránky. Jednoduchým klikom na názov článku si jeho obsah otvoríte a môžete čítať. Cez tlačítko Nasledujúci sa prekliknete do nasledujúceho článku alebo cez tlačítko Predchádzajúci sa naopak vrátite späť. Pri každom článku nájdete aj časť Súvisiace dokumenty. Ide o články, ktoré súvisia s témou rozoberanou v článku, ktorý ste si zvolili a mohli by vás zaujímať. Plus ďalšie články od daného autora. Článok si môžete poslať e-mailom, vytlačiť, zväčšiť písmo, napísať poznámku. Ak by ste si chceli celý článok vytlačiť, kliknite na jeho obrázok. Do počítača sa stiahne jeho PDF verzia, ktorú si okrem tlače môžete uložiť do počítača, preposlať kolegom, prečítať. Posúvaním šípky naľavo sa dostanete k predchádzajúcim číslam časopisu, vyjdeným už od roku 2004. Prehľad archívu nájdete v pravej časti pod zákazníckou zónou v časti Archív. V časopise môžete ľahko vyhľadávať aj pomocou fulltextového vyhľadávača, ktorý nájdete v hornej časti stránky. V online časopise nájdete aj právne predpisy, kde si vyberiete z ponuky práve ten, ktorý potrebujete. Texty právnych predpisov sú k dátumom ich účinnosti. Ďalším spôsobom, ako sa v online časopise pohybovať, je register. Vyberiete si z ponuky tému, ktorá vás zaujíma, ďalej sa rozhodnete, či máte záujem čítať články alebo otázky a odpovede. V spodnej časti sa vám zobrazí zoznam článkov, ktoré zodpovedajú vášmu vyhľadávaniu. Môžete si ich zoradiť podľa dátumu či abecedne. V pravej časti stránky nájdete praktické informácie, ktoré môžu zjednodušiť vašu prácu. V prípade otázok nás neváhajte kontaktovať na info@dashofer.sk.